Okolie získalo zelený nádych elegantnej a vkusnej záhradky a predzáhradok v okolí bytového domu. Zeleň je automaticky zalievaná vďaka systému pripojenému na vlastnú studňu. Aj vďaka tomuto náš projekt šetrí vaše financie a životné prostredie. Každý dom disponuje rovným oploteným pozemkom o výmere 400 m². Na pozemku si môžete vytvoriť krásnu záhradu a dvor pre vás a rodinu. Vítajte späť pri predstavení nášho projektu IBV Dvorníky pod Ráblom. Dnes vám ukážeme zeleň, ktorú sme nasadili na spríjemnenie bývania v projekte. Každodenné prechádzky s domácim miláčikom či rodinou budú príjemné vďaka zeleni a rastlinám v okolí. Záhrady disponujú automatickým zavlahovacím systémom, ktorý je napojený na vlastnú studňu, tým nevznikajú ďalšie náklady. Domy v projekte ponúkajú oplotený pozemok na záhradu či dvor o výmere 400 m². Rovná plocha vám ponúka využitie podľa vášho vkusu a uváženia. A teraz pozor! V prvej etape projektu IBV Dvorníky pod Ráblom zostáva 6 posledných bytov. Druhá etapa bude kolaudovaná na jar 2025.